Táto téma má dva rozmery. Ten prvý rozmer je ten geopolitický a to, čo sa udialo v Sýrii. Ja som tu zase prekvapený z našej opozície, ktorá spolu s novinármi, časťou novinárov vítala to, že padol konečne Asadov režim. A že sa tešia z toho, že dnes je tam vláda v princípe bývalých teroristov. Predtým, než sa stal premiérom, tak bol normálne hľadaným teroristom. Áno. Teraz je, dobre, politika má svoje cesty, ale... Niečo neuveriteľné a tu iba ukazuje naša opozícia svoju naivitu, alebo až potom nebezpečenstvo, ktoré by hrozilo, ak by títo ľudia vládli. A potom ten druhý rozmer, ktorý je ochrana našich hraníc. Prirodzene tento krok môže spustiť ďalšiu vlnu migrácie a preto my musíme urobiť všetko preto, nakoľko my sme na tej balkánskej trase, ktorá primárne láka pašovateľov a prevádzačov, aby Sýrčanov prepašovali až do Nemecka. Musíme my prijímať jasné opatrenia. Ja som pred viac ako rokom, keď som nastúpil na post ministra vnútra, ukončil nelegálnu migráciu, pretože cez Slovensko prešlo počas vlády progresívneho Slovenska za pána Odora, ktorý povedal, že na nelegálnu migráciu si máme zvykať 50 000 nelegálnych migrantov. Bez toho, aby sa ich niekto pýtal, odkiaľ sú, čo tu chcú robiť a podobné. My sme toto ukončili a ja som rád, že sme takto ochránili bezpečnosť Slovenskej republiky a budeme v tomto pokračovať absolútne jasne. Komunikujeme s našimi partnermi v Maďarsku aj Srbsku, pretože Srbsko dnes zohľáva v rámci tej balkánskej trasy kľúčovú úlohu, že brzdí ten nával migrácie. Je to nárazníkový štát. Je to nárazníková zóna. Preto tí pašeráci hľadajú aj iné trasy. Tá nelegálna migrácia v Európe neskončila, ona nemá pauzu. Ona nie je naviazaná na ročné obdobia, ale na bezpečnosť tých trás. Ak bola balkánska cesta otvorená, pretože Slovensko vítalo migrantov, že tade prejdete v kľude, tak prirodzene išli nami. My keď sme povedali jasne, že meníme tú migračnú politiku o 180 stupňov, tak Slovensko zastavilo prílev nelegálnych migrantov o 99%. Ja budem v závere tohto mesiaca v Nemecku, mám stretnutie s bavorským ministrom vnútra. Presne sa ideme baviť aj o tejto téme, ako ideme robiť pri ochrane hraníc, pretože tá situácia aj v Nemecku je vážna. V Nemecku už má niekoľko mesiacov zatvorené svoje vnútorné hranice v Schengene. Všetci sme vítali Schengen, pretože Schengen znamená voľný pohyb tovaru a osôb, samozrejme legálny, ale dnes je mnoho krajín v rámci Európskej únie, ktoré majú svoje hranice zatvorené a medzi nimi je aj Nemecko. Tam sa tiež Nemci riešia hlavne aj svoju vnútropolitickú situáciu s tým, že majú tam imigrantov, ktorí nie sú kompatibilní. V začiatku tejto relácie hovoril o tom, že je tu zmena aj politickej situácie vo viacerých krajinách. V Rakúsku, v Nemecku môže nastať podobná situácia, pretože už dnes Nemci... V Rakúsku skladajú vládu od septembra a konečne teraz prijal pán prezident a Nemci rovnako už sa nechcú baviť o tom, že tu má byť politika Angely Merkelovej, že migranti vítajte. Práve naopak, lebo vidia, čo tí migranti, ktorých my sme mimochodom v roku 2015 zastavili, že tu neprišli, čo urobili v Nemecku. Veď ono sa vlastne očakáva podobná vlna teraz. Veci. Presne tak. A preto Nemci už nechcú toto, aby sa stalo. Preto hranice chcú strážiť a tam bude dôležité, aby aj my sme boli na túto situáciu pripravení. Máme informácie aj od bezpečnostných služieb, čiže v momente, keby sa niečo začalo hýbať, tak sme na to pripravení, ale hovorím, že ja v závere mesiaca mám už dohodnuté stretnutie s bavorským ministrom vnútra a presne k tejto téme sa ideme baviť.